stredu sme vás informovali o očkovaní personálu zariadení sociálnych služieb, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Bardejov. Podobne sa ďalej proti covidu očkuje i v zariadeniach v zriaďovateľskej pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja. Vakcínu dostalo už takmer 32% personálu. K 20. januáru bolo z 1422 zamestnancov pracujúcich v 25 zariadeniach sociálnych služieb v pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja zaočkovaných 453 ľudí, čo predstavuje takmer 32%. V spolupráci s krajskou samosprávou a štatutármi zariadení súbežne prebieha aj skupinové očkovanie v ústavných zdravotníckych zariadeniach v Prešovskom kraji. Konkrétne v nemocniciach v Starej Ľubovni, Bardejove, Svidníku a v Snine. Celkovo skupinovým očkovaním proti koronavírusu prešlo 148 zamestnancov. Prešovská župa sa aktuálne pripravuje aj na očkovanie prijímateľov sociálnych služieb. Monitorujeme záujem v jednotlivých zariadeniach, ktoré konzultujú s ošetrujúcimi lekármi zdravotný stav klientov i možnosť očkovania. V procese národnej vakcinácie, ktorej garantom je Ministerstvo zdravotníctva, poskytuje PSK nielen súčinnosť, ale aj mapuje možnosti, sprostredkováva informácie a zabezpečuje potrebnú logistiku očkovania prioritných skupín zariadení sociálnych služieb. Ako dodáva Daša Jeleňová, PSK cez odbor sociálnych vecí a rodiny sprostredkováva všetky informácie a usmernenia rezortných ministerstiev vrátane očkovacej stratégie. V každom prípade je to veľmi citlivá téma, pri ktorej musí byť zohľadnený princíp dobrovoľnosti, no predovšetkým zdravotný stav klienta, ktorý musí byť konzultovaný s jeho ošetrujúcim lekárom i vhodnosť očkovacej látky. Samozrejme, všetky dostupné informácie sú veľmi dôležité, keďže pre vykonávanie očkovania je nevyhnutný súhlas prijímateľa sociálnej služby.